Riešením je okamžité zlepšenie verejnej dopravy. Tisícky ľudí dnes cestujú autom, pričom paradoxne povedľa tejto cesty je železničná trať. Vláky by boli schopné odviesť veľkú časť ľudí, ktorí nestoja v zápchách. Máme plán, ako zlepšiť vlakové a autobusové spoje tak, aby na seba nadväzovali a najmä, aby jazdili vtedy, kedy je to treba. Našim cieľom je, aby boli vlaky najlepším dopravným prostriedkom pre ľudí, ktorí potrebujú sa dostať do práce, do školy a domov. Náš tým dopravný expertov, ktorý spolupracuje s Žilinským krajom, navrhuje riešenie, ktorého podstatou je pridanie vlakov do ranej a poobednej dopravnej špičky medzi Žilinou a Čacou, tak, aby vlaky jazdili každú pol hodinu. Podľa našich výpočtov je to 6 párov vlakov, do ktorých by celkom pokojne bolo nastúpiť cca 2000 ľudí. To sú ďalšie stovky aut, ktoré by výrazne pomohli odľahčiť komunikáciu, ktorá za nami robí taký lomos. Teraz bude na ťahu ministerstvo dopravy a ja verím, že to bude prvým krokom k tomu, aby sa tá integrácia dopravy naozaj podarila. Ak boli ochotní ministerstvo pridať vláky v Bratislave, kde vedia, že hrozí dopravný kolaps vzhľadom na to, čo sa chystá, verím tomu, že po vysvetlení všetkých argumentov takisto príjme toto naše riešenie a objednajú zvýšený počet vlákov práve aj v našom regióne.